Ahojte deti, vítam vás na kanáli Kamitrav a dnes si predstavíme a ukážeme bábiku Babyborn. Táto je blondína, má krásne dlhé žlté vlasy a mám ju veľmi rada. Má krásne sivé tričko, ktoré je spojené so sukňou a na tričku má napísané Love a tuto z boku má každá bábika aj malé bábetka napísané logo Babyborn. Vždy, každé ráno si oblečie iné oblečenie. Šatník má veľmi pestrý. A keď sa schladí, dám jej von takýto sveter. Teda je to kabát a ešte si ukážeme, keď má trebárs niekto oslavu alebo prvé sväté prijímanie alebo takéto vzácne oslavy, oblečiem jej biele šatôčky. K tomu si môže vybrať hociakej farby topánky, ktoré má tuto. Má tu aj svoj záchodík, fľaštičku, kefu na vlasy a zubnú kefu. Tým, že každé dieťa od narodenia pozná, že si treba umývať zuby, aj keď sa ide k zubárovi. Ja som včera bola u zubárky, mi zistila, že mám kaz. A preto, aby aj Rosie nemala kaz, aj keď ona už jeden mala, ale ten je už teraz preč, umieme aj jej aj tak zuby. Hotovo. A ešte raz. Potom večer si ideme lahnúť do postele. Oblečím jej pekné pyžamo letné a zaspíme spolu. Potom ráno, keď sa oblečieme a ide do tábora cyklistického, má k nemu aj pekný bicykel, takýto s pomocnými kolieskami. Po obede idem pre ňu a vezmem bicykel a ju posadím ju do autosedačky, ktorá je tiež zozadu s logom Babyborn. Teda tuto je logo. Tuto sa zapnú pásy a môžete ísť. Potom, keď ideme na dlhšie cesty, tak jej vezmem kufor. Napríklad, keď ideme do Chorvátska, do kufra jej dám šaty, nohavice a také rôzne oblečenie. A kufor sa dá do kufra v aute. Potom na zopár dní neskôr má narodeniny. Oblečiem ju krásne, spravím jej krásny cop. A tým, že bude mať len 5 rokov, tak som jej spravila takúto jahodovú tortu. Tiež je tuto, na každej takúto kúsku je logo. Ale ak ho nevidíte, nevadí. Ak si túto tortu kúpite, tak to uvidíte. Pozve rôznych kamarátov a svojho mladšieho súrodenca. To je na dnes všetko. Lúčim sa s vami aj z Rosie. Ahoj!